veľmi spokojní s výsledkom. Niekde sme pokrivkávali, bola naša prvá tretina, kde sme pomaly posúvali puky. Nevedeli sme si zvyknúť nejakým spôsobom na to malé ihrisko. Na Vezánke si vytvorili tlak, z ktorého aj teda premenili šancu. Dostali sa do vedenia. Myslím, že od nejakej druhej tretiny sme začali hľadať ten svoj zápas. Začali sme si tie puky rýchlejšie posúvať dopredu, nehrali sme zbytočne riskantné nahrávky niekde do stredu tretiny, ale začali sme to čipovať a v podstate rozhodli o tomto zápase. Si myslím, že 2 rýchle góly, ktoré sme v priebehu tretej tretiny dokázali stať. Tak my sme hrali dobrý hokej, 2 tretiny, mali sme dobrý pohyb, sme strieľali veľa na bránu. Stále máme problém s premenianím šanci, ale fakt chalanov chcem pochváliť a poďakovať im za ten výkon prvé tretiny. Potom ten zápas beriem na seba, spravil som tam chybu a myslím, že tá reakcia nebola adekvátna ani z obidvoch strán, takže dostali sme rýchlo 2 góly v tretej tretine a Nitra už je silná, už si to vie ustrážiť, skúsené mužstvo a už sme sa nedokázali do toho dostať.